Dámy a páni, pri mne je už mladá, talentovaná, dlhoročná speváčka, výborná moderátorka. Jak to ide dokopy? Mladá, talentovaná a dlhoročná. Proste pozriem sa a vidím, vieš, to máš všetko v jednom. Tak Jadranka, čo teda preferuješ? Povedz mi, máme tu leto, dovolenky, dovolenka na Jadranskej pláži alebo dovolenka na Stodole na Ľubianke? Vieš, ako keď je dovolenka na Jadranskej pláži, tak je to dovolenka doma. Chápeš? Inak to máš pravdu. No vieš, akože odtiaľ to odbehnem do svojho druhého domova, ale ja som vďačná, keď leto strávim s našimi ľuďmi na koncertoch a vystúpeniach. To je naozaj krásne. Idem na takú ďalšiu tému. My sme s Vlastičkou prebrali rôzne také okruhy a sme zistili, že vraj ti je Svetový deň papagajov. Ja už som sa chcel opýtať, že čo ty a vtáky, ale, ale to sa nebudem pýtať, ale vidím, že to je tak pekne ladená. Tie farby sú tam naozaj, tak čo povieš na tie papagaje? Máš doma nejaké? Nebodaj. No, teda ja vieš dobre, že som milovník zvierat. Farebne som zladená s týmto vtipalkom. Ale v každom prípade papagaj nemám, lebo mám mačky. A vieš si predstaviť tú kucapacu? Jadranka, máš nejaké vystúpenie aj v zahraničí? Tak sa opýtam. Áno, samozrejme. Robím aj na Morave, aj na Balkáne a dokonca aj v Rakúsku. No tak to sa tešíme, priatelia. Tak ja si myslím, že ešte môžem potrapiť Jadranku. Môžem, dajme ešte niečo. Tak teraz ma napadla taká záľudná otázka, že ty a záhradka, čo povieš na to? Ide to dokopy? Máš ešte pri domčeku nejaké záhradku? No, dlhé roky to nešlo vôbec dokopy, ale odkedy som veľkopestovateľ buriny u seba na dome, lebo ja som sa z bytu presťahovala na dom a to je úplne iný level, tak odtedy burina je môj úhlavný nepriateľ. Makám, ale samozrejme aj mám záhradníka, lebo to sa nedá. To sa nedá, no však nepestujem síce kukuricu, ale, ale toho je strašne moc. No. Tá burina, vy sa ráno, večeru vytrhnete, ráno sa zobudíte, idete a ona je tam. Inak bol aj deň odpovede celou vetou. Tebe to nemusím hovoriť, lebo ty si máš súvetia same, keďže už hovorím o tej záhradke a samozrejme krásne počasie. Vrátila by sa ešte k moderovaniu počasia? Kedykoľvek. Úplne super relácia, ľudia ma v tom milovali, kedykoľvek. Dámy a páni, skúška, live Jadranka a pozrieme sa, aké je počasie. Dámy a páni, takže na celé leto vám predpokladám, že bude úplne nádherne. To, čo povie pán doktor Jurčovič a pán doktor Ilko, to si nevšímajte, lebo ja vám ručím, že bude teplo, krásne, slnečno a potom vám musím pričarovať aj nejaké zrážky. Fantázia, priatelia, máte sa na čo tešiť. Na pódium prichádza Jadranka.